tam, Carmen! Ježiš, čo sa ti stalo, Zlatko? Carmen, mám výsledky testu, ale neboj sa, o teba je postarané. Debetka, heslá hypotéka k jednej druhej, akcie, investície, bežný účet, podnikateľský. A to je všetko? Nie, to nie je všetko. Tu som ti na šporiaci účet odložil 1 milión. Sľub mi, že neostaneš sama. Neostanem. A čo sa ti stalo, čmeliačik? Ja som pozitívny. Si normálny? To je môj tehotenský test. A ty si normálna? Ty si normálna, dieťa? Čo si sa ty zbláznila? Ty si uvedomuješ, čo to stojí? Tvoje platí, Carmen. Okamžite mi to vráť. Všetko mi to vráť. Aj my vám dáme všetko. Od bežného účtu cez hypotéky až po investície. Fiobanka. Pre každú jazdu. Ak chceš vedieť, čo sa ešte narodilo, myslím za reklamy, tak klikaj sem. Alebo sem. No, niekde tu to bude. Hlavne buď pozitívny. Však Carmen, úsmev. A.